Dámy a páni, dovoľte mi, aby som vám predstavila unikátnu sedaciu súpravu Quebec slovenskej výroby, ktorú môžete mať v Cipexe na mieru podľa vašich predstav. Sedaciu súpravu Quebec ocenia kreatívni ľudia, pretože na Quebecu je čo prispôsobovať a objavovať. Quebec ocenia milovníci leňošenia. Ponúka nastaviteľné opierky hlavy, ktoré doplňa ergonomický oper chrbta. Luxusná výplň sedačky znamená len jedno. Ak si raz na pohodlný Quebec sadnete, chvíľu potrvá, kým sa z neho postavíte. Sedacia súprava Quebec neočarí len výzorom. Ponúka tiež praktické funkcie ako rozklad na spanie, úložný priestor a výsuv sedákov. Samozrejmosťou ostáva, že sedaciu súpravu Quebec vám prispôsobíme na mieru. Poradíme s výberom dokonalej farby poťahu látky alebo kože a do vašej obývačky padne na centimeter presne. Sedaciu súpravu Quebec nájdete exkluzívne v showroomoch Cipex. Naši predajcovia vám sedaciu súpravu navrhnú priamo do vášho interiéru a poradia vám s výberom vhodnej látky alebo kože.